energetické bloky hojnosti? Prečo neprichádzajú peniaze, aj keď sa snažíš? Dnes ti chcem hovoriť o hojnosti, o tej skutočnej, nielen o peniazoch, ale aj o energii, ktorá buď tečie, alebo stojí. A chcem, aby si vedel, že na konci tohto videa ťa čaká malý rituál. Rituál, ktorý ti pomôže otvoriť sa energii prosperity. Tak zostaň so mnou až do konca, aby sa tá energia mohla dotknúť aj tvojho života. Daj odber a like, aby ti podobné videá neušli. Možno si to už cítil, že sa snažíš robiť všetko správne. Robíš všetko správne a napriek tomu sa peniaze, úspech alebo stabilita akoby vyhýbali. Nie je to náhoda, nie je to smola. Je to energia, ktorá v tebe čaká, kým ju pustíš. Energetické bloky hojnosti vznikajú, keď niekde v hĺbke seba uveríš, že nie si dosť. Nie si dosť schopný, nie si dosť schopná, nie si dosť pripravený, pripravená. Alebo že si musíš hojnosť zaslúžiť tvrdou prácou. Často si tieto kódy nesieme z detstva, z vied, ktoré si možno počul alebo počula. Peniaze sa ťažko zarábajú. Musíš sa uskromniť. Bohatí sú zlí. A tie slová sa zapísali hlboko do tvojho podvedomia. Dnes však prichádza chvíľa, keď ich môžeš prepísať. Hojnosť je energia života. Je to prúd, ktorý sa hýbe, keď si v pokoji a v dôvere. Keď veríš, že sa o teba život postará a keď niekde v sebe držíš strach, vinu alebo odpor, tento prúd sa spomalí. Skús sa teraz na chvíľu zastaviť. Zavri oči a polož si ruku na srdce. A v tichosti sa spýtaj. Čo vo mne verí, že si môžem dovoliť mať sa dobre? Možno sa ti vynorí spomienka, tvár niekoho, kto kedysi vzal istotu, alebo len pocit, tlak, chlad, ticho. Tam je tvoj blok. A už len tým, že ho cítiš, sa začína rozpúšťať. Dovol si teraz dýchať zhlboka. S každým nádychom k sebe voláš energiu. Energiu hojnosti. A s každým výdychom nechávaš odísť všetko, čo ti bránilo ju prijať. Zostaň s rukou na srdci a zhlboka sa nadýchni a opakuj po mne v duchu alebo nahlas. Som pripravený, pripravená prijať hojnosť vo všetkých formách. Dovolujem životu, aby ma podporil. Som otvorený, otvorená prúdu prosperity. Zaslúžim si žiť v radosti, v bezpečí a v dostatku. Predstav si, že z tvojho srdca sa rozlieva zlaté svetlo, šíri sa po celom tvojom tele a potom do tvojho domova, do tvojich vzťahov, do tvojej práce. Všetko, čoho sa dotkne, sa napĺňa pokojom, stabilitou a zázrakmi. Cítiš ten teplý pocit? To je energia, ktorá sa práve začala hýbať. Nie vonku, ale v tebe, tam, kde vždy bola. A teraz si povedz. Dnes volím hojnosť. Dnes volím dôveru.
Dnes volím seba. Zhlboka sa nadýchni a s výdychom poďakuj. Niekomu, niečomu, jednoducho životu. Lebo práve tým, že ďakuješ, hovoríš vesmíru. Som pripravený prijať viac. A od tohto okamihu nech sa tvoj svet zmení. Nie preto, že si niečo dostal, ale preto, že si konečne dovolila veriť, že si to zaslúžiš. A ty si to zaslúžiš.